dedine hrozí katastrofa. Zemetrasenie. A ja sa idem prezlec. No, keď to začne znova trásť, aby som bola repre. No ešte väčší strach. Na niečo som narazil, chlapi. To je metro. A tu bude zastávka. Spôsobí tajomný objav. Je to rúra. Skús hlbšie. Je to rúra. Premiérová. Ne! Horná dolná. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.